Babi, myslím si, že prišla tá najočakávanejšia chvíľa, asi tá, ktorej sa všetci bojíme, a to je prezradenie si témy tohto týždňa. Poďme na to. Tak poďme na to, jo. Milé dámy, máme tu nový týždeň a spolu s ním aj novú tému. To bude základné kúsky. Počúvajte to zo všetkých strán. Investujte do toho kvalitného nadčasového dizajnu, vytvorte si outfit zo základov alebo stavte na kapsulový šatník. Ako však takéto outfity vyzerajú, Marian? Rozhodne platí zlaté pravidlo. Základné farby, to znamená čierna, biela, bežová, modrá, sivá, a každý kúsok sa musí hodiť s každým iným, hociakým, akým možno aj v šatníku máte. Takže myslíte na to, je to naozaj veľmi dobrý základ kapsulového šatníka a ja vám rozhodne držím palce tento týždeň. Nie je to jednoduché, ale myslím, že dá sa s tým pekne vyhrať a všetko stojí a padá opäť na doplnkoch. Či už zvolíte alebo stavíte na základný kúsok, akým je kabát, alebo to budú čižmy, možno púzdrové šaty, možno niekto si povie, že to bude nejaký nadčasový rolák alebo košela. Je to len na vás. Nezabúdajte, ale aby to bol základný kúsok, naozaj základný. Taký žolíkový. Ja sa veľmi teším, ak to zvládnu. Čo ty? Bude to ľahké, ale majú v tebe veľkú inšpiráciu. To teda dúfam. Vidíme sa. Wow! Myslím si, že teraz sme si všetky vydýchli. Úplne také super farby. To som naozaj rada. Myslím si, že táto téma je akože moja vymodlená, lebo mi sadla najviac, jak som len mohla chcieť. Ja si myslím, že naozaj tam každá nájde to svoje. Sú to naozaj také základné farby, ktoré máme určite každá z nás v šatníku, takže bude to super.